Ahojte priatelia, dnes sa pozrieme na prestavbu Renaultu Master, ktorý má viacero špecialít. Jednou z nich je aj to, že samotný Master nie je nový, čo určite môžete vidieť na niektorých bodoch. Ale nebojte sa, Fešák sa dočká úpravy aj exteriéru a o interiér sme sa postarali my. Poďte sa pozrieť. Jazdený Renault Master s prestavbou od Tania Vence. Sme v modeli L3H2, ktorý je za mňa veľmi dobrý, pretože má kompaktné rozmery. Celková dĺžka auta je 6 m a 23 cm a ložná plocha využiteľná na interiér je 3 m a 68 cm. Vďaka čomu sme sem zmestili krásny pôdorys a ja som veľmi spokojný, že môžeme byť zase v takomto aute. Prešiel dosť dlhý čas, odkedy sme ho prestavovali naposledy, až som zabudol, aké parádne rozmery má. Pri dĺžke 3,68 m máme šírku 1,80 m a výšku 1,85 m. K tej výške sa ešte dostaneme, keď budeme riešiť kúrenie, pretože to je ďalšia špecialita, ktorú v tomto modeli máme. Kabína je klasický Master, čo je tu od nás, je zatemnenie remis. Je super, že aj na model Master remis ponúka zatemnenie do pár sekúnd. Máme pokojové ceniečka. Pôdorys je v podstate rovnaký ako vo väčšine našich prestavieb, ale ako som spomínal, kompaktné rozmery tohto vozidla nám umožnili spraviť dostatočne veľké sedenie, dostatočne veľkú kúpeľňu a ešte stále veľkú posteľ a takisto máme aj veľkú kuchyňu, takže keď by sme šli za radom, tak za vodičom máme stôl a rozkladaciu dvojsedačku s bezpečnostnými pásmi. Perfektné na tej sedačke je to, že je polohovateľná, to znamená, že si počas dlhšej jazdy môžeme operadlo nastaviť tak, aby sme dlhú cestu zvládli. A takisto je možné ju rozložiť na núdzové spanie, čo si takisto ukážeme. Pri sedačke by som sa pristavil ešte v tom, že vo vnútri v sedačke máme zabudované kúrenie a to je teda jedna zo špecialít. Prvýkrát sme zabudovali naftové kúrenie Timberline. Špeciálne je v tom, že je oveľa menšie ako klasická Truma kombi, ale hlavne je možné domontovať aj podlahové kúrenie. Tak sa poďme pozrieť na kúrenie Timberline. Výhoda kúrenia je aj to, že nepotrebujeme tak strašne veľa priestoru. Samotný horák je umiestnený pod autom, to znamená, že aj spaliny sú pod autom a nemáme ich niekde tu vo vnútri. Kúrenie sa dá namontovať rôznymi spôsobmi. Ten prvý je taký, pri ktorom využívate radiátory, čo nám by ale v dodávkovom aute robilo problém, pretože tomu potrebujete prispôsobiť celý nábytok. Kvôli tomu aj je veľmi zložité zabudovávať kúrenie ALDE do dodávkových aut, alebo minimálne pre nás to bolo zložité, ale s Timberlineom sa nám otvárajú nové možnosti, pretože Timberline funguje na princípe takom, že má nielen podlahové kúrenie, ale takisto viete zapojiť aj výduchy, ktoré takisto si vieme pozrieť. Princíp je taký, že nemrznúca kvapalina ide hadičkami a dostanete sa až k výduchom, na ktoré sa pozeráte. Takéto výduchy viete mať v prednej časti a takisto aj v zadnej časti. Tým pádom sa nestáva to, že nejakou dlhou traťou rúry od predu auta až dozadu, ktorá môže byť aj 4-5 metrov dlhá, strácate na teplote vzduchu, ktorý ide z kúrenia, tak to máte najteplejší vzduch, aký len sa dá priamo tam, kde potrebujete. No a teda tá najväčšia špecialitka, ktorú sme často mali dopytovanú, je vyhrievaná podlaha. S Timberlineom sa to dá, robili sme to prvýkrát, preto som spomínal na začiatku, že sa k tej výške ešte dostaneme. Kvôli tomu, že sme robili vyhrievanú podlahu, tak sme museli ísť trošku vyššie, takže výška je 1,85 m, 2 cm nám zobrala tá samotná vyhrievaná podlaha. V podstate ju máme potiahnutú tu v celej uličke, takisto aj v zadnej časti pod postelou a takisto aj zvýšená podlaha je vyhrievaná. Za relatívne dlhým sedením máme kompaktnú kúpeľňu, 1,5 cm dlhú, myslím si, že to je úplne ideálny rozmer na to, aby sa tam dalo pohodlne aj osprchovať, aj použiť vecko, aj si umyť ruky a tvár. Naozaj je to veľmi priestranné. Pri kuchyni by som poukázal na dve dôležité veci. Prvá je to, že samotná kuchyňa je naozaj veľká. Znova sa vracem k tomu, že sme v krátkom aute a napriek tomu sme sem zmestili kuchyňu, ktorá je 1,25 m dlhá.
Druhá vec je naftový varič. A tým, že v tomto aute máme zatiaľ urobenú len prípravu na lítiové batérie a máme klasickú gelovú batériu, tak kvôli spotrebe energie sme použili naftový varič. Ten je takisto odskúšaný, dlhoročný. Použili sme klasické domovské umývadlo s deklom a s denkom na krájanie zeleniny. Inak v kuchyni šuplíky s doťahom, tak ako to robíme väčšinou. Za kuchyňou máme 90 litrovú kompresorovú chladničku. Na chladničku veľký šatník. Ten sme dokonca spravili ešte o 5 cm širšie ako je samotná chladnička, takže naozaj toho miesta tu je habadej. V zadnej časti auta máme posteľ a v tejto prestavbe je posteľ urobená na šírku auta. My sme na začiatku hovorili, že šírka Mastera je len 1,80 m, čo pre väčšinu ľudí by bola úplne krátka posteľ, ale Master je výborný v tom, že pokiaľ je posteľ v dobrej výške a dostaneme sa nad výšku pozdĺžných nosníkov, tak tá šírka auta vie byť až 1,90 m. A preto sa aj tu nám podarilo spraviť posteľ dlhú 1,90 m. Čo sa týka šírky, tak je to 1,35 m. Ako môžete vidieť, zmestil som sa sem, mám dosť ešte miesta stále aj na nohy a vidíte, že aj vedľa mňa je stále dosť miesta pre druhú osobu, takže vôbec to nemusí byť o tom, že tu musia byť dvaja záľubenci, čo sa budú stále stískať. Myslím si, že tu je naozaj dosť miesta na to, aby tu mohli spať dvaja dospelí. Komfort v tom, mám tu krásne otočenú telku, viem si pozrieť športy, idú byť majstrovstvá sveta vo futbale, špička. Keď sa pozrieme od zadných dverí, tak môžeme vidieť to, čo som spomínal s posteľou, sme v tej ideálnej výške úrovne pozdĺžných nosníkov, preto ešte raz posteľ dlhá až 1,90 m. Ale čo by som poukázal je to, že napriek tomu, že posteľ je krátka, z dĺžky auta berie len 1,35 m, tak stále tá garáž je dostatočne veľká. Podarilo sa nám zmestiť techniku, či už nádrž na vodu, alebo čerpadlo, alebo kompletnú elektroinštaláciu, tak, že stále máme dostatočne veľkú garáž. Tak sme ešte posteľ spravili výklopnú na obe strany, to si teraz ukážeme, a takisto aj deliaca príčka je odnímateľná, takže keby sme potrebovali prepravovať niečo väčšie a dlhšie, je to možné. Popri interiéri sme namontovali aj nejakú doplnkovú výbavu, ako môžete vidieť, máme elektrický schodík, máme 4-metrovú markízu, v zadnej časti na zadných dverách máme nosič na 2 bicykle. A na streche okrem 2 solárov a 2 strešných okien máme ešte aj klimatizáciu na 230.